Kaplnka svätého Urbana z roku 1780. Svätý Urban, ľudovo nazývaný Urbanko, je na Slovensku i v okolitých stredoeurópskych krajinách považovaný za patróna viničiarov a vinárov. Sviatok svätého Urbana sa lokálne slávil vo Francúzsku už v 6. storočí. Odtiaľ sa rozšíril aj do iných krajín Európy a uchytil sa aj na Slovensku. Naši predkovia mu v roku 1780 postavili kaplnku na Viniciach, aby bdel nad nimi a vyprosoval od Boha milosť dobrého počasia, ktoré najmä v máji býva nestále, či už išlo o dážď, vietor, oneskorené mrazy, alebo ľadovec. Ku kaplnke sa v minulosti usporadúvali procesie na čele s krížom a zástavami, pričom sprievod spieval piesne. Pred kaplnkou pán farár odslúžil svätú omšu a požehnal vinice. Táto tradícia bola opäť obnovená po roku 1989 a trvá dodnes, až na to, že už nie v sprievode procesie, ale individuálne, tí pohodlnejší dokonca aj autami. Po ukončení sa vinohradníci navzájom ponúkali vlaňajším vínom a deti obdarovali prvými skorými čerešňami, takzvanými urbankami. V roku 1993 bol na kaplnke vymenený drevený krov a položená nová krytina.